Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Portowiku, policję, skoczkę pleco. Czysłom Stryca do ciela. Zobie Martin Bajciczak. Olimpionik. Pojme, chlapci, pojme. Pojme. Dobre, Jožin. Pantry, Levoča. Starší vlastně cíli 15 kilometrů. Zase 64. Budem to slovní prostě. Stryk za sedmičkou, ale Daniela Kocová. A 90. No ideš, dobre, super, poď, ťahaj to. Zatiaľ kategória rýžov, juniorov, rýžov, juniorov. Poď, Miška, poď! Poď! Ťahaj! Rozvíchaj! Poď tam, vidíš? Z 94 kilometrů. Rozpíchaj a ideš. Adam, poď, ešte hore, hop. Poď, Adamko, poď. Poď, ideš sem. Vítam spolu po východnej a vidím nejaké úspechy. Pretekári z Levoče dosahujú vo všetkých kategóriách, ale sú to jedno sa zaštart. Pripravené Petra Repková z Cross Country Levoča. Pána Petra Repková bola prvá pretekárka, ktorá otvorila štartovanú kategóriu. Prvá na srdskom pase z 885. Poď po Nemka, poď! Poď dodáva okolo nej a poď! A Poď cez ňu! Poď, Karina! A ťahám sa! A vystrem a idem! A čo daj dlhší skos? A idem!
A máš ju ešte do cieľa, poď! Živšie, hore, hop, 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 to čo je toto, hop, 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 živšie, živšie, ešte, to je ono, poď! Počkou druhou bežie Dravoslav Brezina, ktorý to je tá východná, 34-kou prípravne držať štafetu Adam Koštiaľ, proskáčky, levočaty, po chvíli prevzal od Jakuba Suržina. Pripravili na štartu 10 hodín 50 minút. Takže podávam sa štart kategórie starších žiakov. Kategórie starších žiakov. Prosím sa jednotkou. Výborne, poď, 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 výborne ide, vtáhaj, daj! Počkaj. Ideš, Eva, ideš, ideš za nimi! Musíš ísť do ťaru, do ťaní! Emka, do Berník, do Berník, poďme za nimi! Do ťaní, výborne ideš! A z levoče, sprinte dvojic, končí na štvrtom mieste. Tak, podarilo sa. Zazdel výstrel, ktorý sa na štart ďalšej kategórie. Mladší dvojic. Poď, poď, ťaj, ťaj, ťaj! A ideš, a ideš, hop, hop, hop! Lucia Remková, proskáč, Novoča, náš, Novoča, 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 ale makaj, makaj! Cieli a má víťazstvo. Levoča, druhá štafeta, skončí na druhom mieste, no a tretie miesto. Dvojčlenej štafete s Kikým Štrbské kleso s 52 kou. Opravdu, do 62 kou. Do 79 kou. Anita Svrčeková, jasná. Cieli
na promieste. Potlesk aj pre tieto dievčatá, pretekárky. Blahoželáme.